Tu je môj domov, v ktorom som vyrastal a v ktorom žijem. A veľmi mi záleží na jeho ďalšom smerovaní. Pretože tu, kde sú naše korene, budú vyrastať a žiť aj naše deti. Náš región nesmie zaostávať. Naše obce a mesto rozhodne majú čo ponúknuť. Rozvoj cestovného ruchu je pre nás veľkou ekonomickou príležitosťou a cestou, ako podporiť miestnych podnikateľov, ale aj rozvinúť a skvalitniť služby pre jeho obyvateľov. Mám skúsenosti, víziu, ale aj chuť meniť a rozvíjať našu krajinu. Volám sa Jozef Stankovský a s hrdosťou na naše korene kandidujem na post poslanca Nitranského samosprávneho kraja s číslom 36. Ďakujem za hlas každého z vás.